Pardon, ak som ťa stretol a bol som na teba odporný. Vo Francúzsku. Ak si Slovák vyjebaný a nepriznáš mi to, ty kokot, že si Slovák, tak ho do piče, ty vole. Ešte kopnem do teba. Puškina, ty vole. Dám do teba, ty vole. No. Nech už konečne vyzerám normálne, nech už začnem cvičiť pičo zas. Ne, konečne. Ne zas, lebo som nikdy necvičil, lebo som to mal len taký koníček. Nešportoval som pičo. Takže som v piči, ty vole. Bol som dneska troška odporný na bezďakov, keďže si tam chlastali a tak vyprávali sa, ne, pičo, a proste klasika tady vo Francúzsku. A prišlo mi to tak troška ľúto, že mám nejaké peniaze, nie? A že by som mohol niečo niekomu dať, more. Tak som dal vínko troška. Tady máme zvyšok, ešte tam je džus. Už tam je džus. A mal som z toho asi 2 deci, asi. A 3 deci, 2 deci si tam nehal. Ja si hovorím, že kurva, nechám im to celé, alebo zeberem si tú flašku. Tú flašku Bordeaux mi išlo. Ne o to víno vyjebané, skurvené. Ale o tú nálepku, ale konečne našťastie som inteligentný, pičo. A nenehal som tam ten bicykel. A tú nálepku, čo som videl po ceste, tak som si Ultra Marines, Borda i Capcarap. Takže už to není oficiálny Valencia bicykel, ale už je to medzinárodný. Guma ešte funguje, pičo. Tá sa nedojebe, ty vole, ešte ani 5000 km môžem na tom zajebať, pičo. Ty vole. Možno. Jak aj tá mikina Nike. Prvá moja Nike mikina. Prvá, ty vole, pičo. Nejak ten, čo vyprával o tom, že pamätá si prvé svoje Air Forcey. Aj mi to tak pripadá, troška, komsa, 50-50, že si pamätá svoje Air Forcey, aj keď by boli za 10 rokov. More, aj vtedy si budem pamätať svoje Air Forcey. Moje Air Forcey, neviem, či to boli Air Forcey, ale to boli, ne, Air Max to boli. Ne, Air Force. Či Air Force je Air Max? Asi ne, nevím. Ale to bolo v Holandsku. Dobrý den. Jala, goodbye, čau.